Divadlo rodiny Švrčkových Beseda sa dňa 28. augusta opäť stalo centrom kultúrneho a spoločenského diania. Do priestorov divadla zavítali priaznivci klasickej hudby, ktorí prijali pozvanie rodiny Švrčkových na spevácko-harfovo-klavírny koncert. Na pódiu sa stretli tri generácie umelecky zameranej rodiny. Pani Emília Psotová hrou na klavíri sprevádzala svoju dcéru, harfistku Emíliu Nádlerovú a vnuka Adama Nádlera, ktorého spevácke umenie sa rozliehalo celým divadlom Beseda. V úvodnej prezentácii nám pán Švrček umožnil nahliadnuť do fotografického materiálu, ktorý zmapoval neľahkú cestu náročnej rekonštrukcie celého objektu. Diváci si vo vyše hodinovom koncerte vypočuli známe i menej známe skladby. Celý koncert moderovala a vlastnými veršami sprevádzala Katarína Vaculková. Ach Bože, chýbaš mi, dýcham tvu v tvojich náručí. Slovám sa možno nepriečí písať, že chýbaš niekomu, čo starosť ponechal si nikomu a teraz na chvíľu smúti a čaká odpoveď. Nadšenie a spokojnosť z hodnotného kultúrneho zážitku vyjadrilo publikum silným potleskom. Slovami chvály, uznania a vďaky na adresu mladého umelca Adama Nádlera nešetril ani pán Švrček, ktorý vyjadril svoje prianie a zároveň i ponuku ďalšej spolupráce, ktorej sa potešil nielen samotný spevák, ale aj všetci tí, ktorým sa tento koncert na dôstojnom kultúrnom mieste divadla Beseda zapáčil.